Denne sa na svetových burzách premelú milióny eur. Po väčšine sú to obrovské spoločnosti a banky. Ale takisto každý jeden z nás, obyčajný človečik niekde na Slovensku, v Čechách, kdekoľvek na svete, si dokáže odkrojiť z tohto obrovského koláča svoj kúsok, ak má tie správne informácie. V našej online vzdelávacej akadémii sa v slovenskom jazyku naučíš od úplných základov všetko, čo potrebuješ na to, aby si jedného dňa samostatne vedel zarábať peniaze na finančných trhoch. Od A po Z, od toho, čo je burza, ako funguje, čo je legálne, čo je bezpečné, samozrejme ako na to. Vlastným tempom, kedykoľvek máš čas, sa vzdelávaš z nášho premakaného systému krok po kroku. Spoločnosť neustále vyvíja technológie a platformy na to, aby táto cesta nášho štúdia bola čo najkratšia a mala čo najmenej zákrut. Takýmto nástrojom sú napríklad mobilné aplikácie, do ktorých dostávame nápady na obchodovanie na týchto finančných trhoch každý jeden deň od profikov, ktorých platí naša spoločnosť. Je to umelá inteligencia, ktorá za nás vyhľadáva možné príležitosti na týchto finančných trhoch a v neposlednom rade je to obrovská podpora našej československej komunity, ľudí, ktorí už sa tomuto venujú niekoľko rokov, majú reálne výsledky, sú produktom tohto produktu a dokážu ti so všetkým pomôcť. Vrátane mňa. Tou najúžasnejšou správou ale je, že pokiaľ ty študuješ, vzdelávaš sa a nasávaš nové informácie, dokážeš zarobiť 500 aj 1000 eur každý jeden mesiac len tým, že ako spokojný zákazník povieš o tejto príležitosti ľuďom v tvojom okolí. Takmer okamžitý zárobok ti takisto zabezpečí naša úžasná platforma SageMaster, automatizovaná platforma na obchodovanie menových párov, ktorej stačí dať pokyn a aj v čase, kedy ty spíš, si v práci, venuješ sa rodine, ti táto platforma zarába peniaze. Okrem vzdelávania v oblasti obchodovania na finančných trhoch, táto spoločnosť ponúka aj svoju vlastnú cestovateľskú platformu, kde každý jeden člen môže využívať zľavy na ubytovanie v miliónoch hotelov po celom svete a o mnoho viac.